neobmedzené cestovanie, neobmedzené dovolenky, robiť čo chceš, kedy chceš, ako chceš. Každý má iný dôvod, prečo sa chce stať finančne slobodným, ale v tomto videu sa budeme rozprávať práve o tom, ako vybudovať v živote finančnú nezávislosť a finančnú slobodu a ukážeme si jedno základné pravidlo, ktoré musíš splniť na to, aby si ju jedného dňa dosiahol, tak sleduj toto video až do konca. Ahojte, čaute, zdravím vás a vítam zároveň na kanáli Kvasničkas. Opäť ako každý pondelok tu máme Finance Monday, kde si dávame základné tipy ohľadom financií. Moje meno je Marek a dneska sa budeme rozprávať práve na tému, ktorá vie naozaj veľa ľuďom pomôcť a otvoriť oči v tom, ako vedia vybudovať finančnú slobodu. Veľa ľudí si myslí, že finančnú nezávislosť si vybudujú popri svojej práci tým, že budú každý jeden mesiac zo svojej výplaty tvoriť nejaké rezervy. Tie už buď budú dávať na nejaké svoje sporiace účty, alebo ich budú investovať. Našu finančnú nezávislosť v tomto videu bude predstavovať čiastka 1 milión eur. Poďme sa teda rozprávať, ako rýchlo sa k tejto čiastke vieme dopracovať. Takže, mám tu kalkulačku. Ja si tam nahodím 1 milión eur. Vyrátam si, že priemerný Slovák vie zarobiť, dajme tomu, 1000 eur, čiže deleno 1000 a prídeme na to, že musíš odpracovať 1000 mesiacov, aby si zarobil, alebo aby si si vytvoril 1 milión eur. Ale pozor, odložiť každý mesiac 1000 eur. Je to cca 83 rokov. Takže, aby si vedel vytvoriť 1 milión eur, s tým, že si každý jeden mesiac odložíš 1000 eur, bude ti to trvať 83 rokov. Keby si volil lepšie spôsoby a tie peniaze investoval, už ti to vie zarábať nejaké percenta, samozrejme splníš to skôr. Ale samozrejme aj cieľ toho, že investuješ, je vytvoriť nejaký budžet peňazí, ktorý vieš niekam dať a použiješ ho na nejaké podnikanie, lebo chceš, aby ti tá investícia zarábala ďalšie peniaze. Takže ja by som ti teraz ukázal iba taký jeden príklad. A presne toto som riešil v jednom mojom instagramovom videu, takže ak ma ešte nesleduješ na Instagrame a zaujímajú ťa takéto kadejaké veci a takisto by si chcel vedieť, aký je môj deň, ako vyzerá môj deň, sleduj môj profil na Instagrame. Ja som na IGTV dal dávnejšie také video, kde som vysvetľoval základné pravidlo slobody v živote. A ja to vysvetlím v podstate na takom príklade, ako keby ideš hrať tenis. Predstav si, že ideš hrať tenis a tvojim cieľom je trafiť perfektnú strelu, perfektné podanie. Lenže ty si tu a loptička je na druhej strane kurtu. Neexistuje, že trafíš dobrú strelu, že dáš dobré podanie, keď ty si tu a loptička je na druhej strane kurtu. Neexistuje. Presne preto ty sa musíš dostať do pozície, kde trafiť to dobré podanie, trafiť dobre tú loptičku, je aspoň možné. A takto isto to funguje aj v živote. Preto ty sa musíš dostať aspoň do pozície, kde vytvorenie slobody finančnej či časovej v živote je aspoň možné. A najväčšiu príležitosť ty máš tým, že vybuduješ svoj vlastný biznis. Takže ešte raz, najväčšiu príležitosť máš tým, že vybuduješ svoj vlastný biznis. A s týmto je spojené aj to základné pravidlo slobody v živote, o ktorom som rozprával aj na začiatku videa. Základné pravidlo slobody znie: žiadny limit na tvoj príjem. Dovol mi to zopakovať. Žiadny limit na tvoj príjem. Takže keď sa na to pozrieme z toho druhého uhla pohľadu, predstav si, že chceš zarobiť sumu 1 milión eur. Na to, aby si zarobil 1 milión eur, stačí, ak máš produkt, ktorý predávaš v hodnote 10 eur. Tak, aby si zarobil 1 milión eur, potrebuješ predať 100 000 produktov za 10 eur. Iný výpočet. Keby chceš zarobiť 1 milión eur
a máš produkt, ktorý predáš za 100 eur, zrazu ti stačí predať 10 000 produktov. Lenže keď chceš zarobiť 1 milión eur a máš produkt, ktorý dokážeš predať za 500 eur a nájdeš dostatočný počet ľudí, ktorí si ho kúpia, zrazu ti stačí predať 2000 produktov. A toto je tá finančná matematika, ktorú by si ty mal zvládať a uvedomil si si, že získanie finančnej slobody v živote nemôže byť závislé od toho, koľko času v práci stráviš, lebo tam budeš tráviť veľmi, veľmi veľa času, ale od toho, koľko produktov alebo koľkým zákazníkom dokážeš poskytnúť tvoju službu v nejakej hodnote. A samozrejme, cieľom je, aby tá hodnota alebo tá cena toho, čo dokážeš predať, bola čo najvyššia, aby si dokázal to spraviť a zarobiť možno čo najviac. Ale samozrejme, s tým adekvátne musí byť aj kvalita tvojej služby alebo produktu. Dajme si ukážkovú situáciu, ukážkový príklad. Predstav si, že si masér alebo masérka. A teraz pracuješ niekde za 700-800 eur a masíruješ denne 15 až 20 ľudí. Zober si, že si otvoríš vlastný masážny salón. Na to, aby si zarobil 1000 eur, pri tom, že tvoja masáž môže stať 20 eur, potrebuješ za mesiac vymasírovať 50 zákazníkov. Čo znamená, že keď si to vyrátame, že tvoj mesiac pracovný môže mať 20 dní, to sú 2,5 zákazníka za deň, čo reálne není vôbec veľa. Teraz si zober situáciu, že zrazu máš toľko tých zákazníkov, že nestíhaš masírovať, tak si zavoláš a prenajmeš alebo oslovíš niekoho, nech ide do tvojho salónu masírovať. A zrazu ty dáš zákazníkov jemu. A za to, že mu pomôžeš, on bude mať 80% svojich tržieb, ale 20% bude dávať tebe ako sprostredkovateľovi tomu, že mu dávaš tie priestory a všetko, kde môže masírovať. A zober si, že dvaja zrazu nerobíte denne 8 hodín, ale už 16. A ty máš nejaké percento z tých tržieb, čo robí aj ten druhý človek. Ale tým pádom zrazu robíš o mnoho viac a poskytuješ službu viacerým ľuďom. Teraz si ale predstav, že tak sa ti darí, že zrazu vás bude masírovať 10. A keď máš ty iba 20% z tržieb predaja každého, alebo z tržieb masáži každého jedného toho maséra, ale ty v podstate bez toho, aby si robil, dokážeš ten príjem násobiť a v podstate pracuješ ten jeden deň 10x8, čo je 80 hodín. Takže už nerobíš 8 hodín, ale v podstate robíš 80 hodín za deň, čo je o mnoho viac ako deň má, mimochodom. A teraz si zober situáciu, že otváraš svoje masážne salóny po celom Slovensku, postupne možno po celej Európe, ak sa tej značke bude dariť, a poskytuješ služby veľkému množstvu ľudí a masíruje ti v tvojich salónoch 100 ľudí. Tak keď každý masíruje 100 ľudí a každý robí 8 hodín, tak v podstate ty pracuješ 800 hodín. Každý deň. A toto je už úplne iná situácia, pretože vieš byť aj úplne inak zaplatený. To znamená, že tvoj príjem nemá absolútne žiadny limit. Takže veľmi podstatná myšlienka z tohto videa je len to, žiadny limit na váš príjem. Ešte raz, žiadny limit na váš príjem. Finančná matematika vôbec nemusí byť ťažká. Stačí, ak pochopíš toto. Rátaj svoj príjem na základe toho, koľko produktov predáš alebo koľkým zákazníkom musíš poskytnúť službu, aby si zarobil to, čo potrebuješ, a takto si to vieš ty manažovať a naplánovať. Ale najlepšia príležitosť pre teba, kde tú finančnú slobodu vieš vybudovať, je v tvojom vlastnom biznise. Toľko teda k dnešnému videu. Ak ťa čokoľvek zaujme ohľadom toho, ako vybudovať svoj vlastný biznis, ak nevieš, kam investovať, do čoho investovať, ako začať, tak samozrejme Instagram, Facebook na mňa je pod týmto videom. Vieš si u nás pozrieť web kvasnička.com. Máme tam nejaké informácie, čomu sa my venujeme. A budem veľmi rád, ak dokážem aj tebe poradiť a pomôcť, ako vybudovať svoj vlastný biznis, podnikanie. Nech aj ty dokážeš budovať do budúcna svoje pasívne príjmy a naozaj, že splníš si všetko, čo v tom živote chceš. Takže pekný deň prajem, daj like na toto video a verím, že budeš sledovať Finance Monday aj naďalej.